Čaute ľudia, dneska vás vítam u ďalšieho videa. No a dneska budeme hrať schovávačky. Je tu aj Mojkis. Je tu aj Mojkis. Asi ho odpojilo. Ale tu je Alex. Čaute ľudia. Vidíte? Čaute. A Mojkis ešte tu je. Mojkis, pozdrav. Čaute. No. Dneska budeme hrať schovávačky, takže ja počítam. Dobre. My sa, Jaro, ideme schovávať. Dobre. Tak poď, Alex. Idem. Jaro, kde sa schováme? Takže kde sú? Ja idem do zmrzlinárny. Takže ľudia, ja už idem. Tak kde je Het? Ja idem inde. No, oni sú tam, ja ich Ja idem. A počkajte. Ja ich idem nájsť. Takže Môžeš, Kevin. ja ho vidím. Ja ho vidím. A ty máš heky? Ja nemám heky. Fakt? Fakt. Tak si trošku divný, no. Poďme. Počkaj, Jaro. No. Ja už som schovaný, Jaro. Takže kde je Jaro? No. Takže Ja kde by je som to Alex? povedal Kevinovi, ale neviem, kde je Alex. Kde je Alex? Nájdi ma. No, ja by som to tiež chcel vedieť. Lebo ja som už aj tak vyhral. Však hej, Alex už vyhral. A hej, Alex vyhral, no, tak čo? Tak čo už, no. Kto teraz počíta? Ty. No, vy sa chodte schovať. A ja idem počítať. OK. Ja idem do nemocnice. Takže počkajte ľudia. Ja idem cez druhú stranu. Ja idem tu. Alex, Jaro nás vôbec nemôže nájsť. No. Už môže. Už môžeš. Dobre. Nepoviete mi napovedu? Ja som v nemocnici. Ja som Dobre. Ja som pri policajnej stanici. Dobre. Pri policajnej stanici? Nie, proste ja som hore. Tak ty... Proste ja som hore. Dobre. Ty tu nie si. To bude trošku ťažšie. Kevin. No Jaro, ja som v tom. Ja som v nemocnici. Ja viem, teraz idem do nemocnice. On je tam. Ja ho vidím. Idem do nemocnice. Ukáž. A ste tu? Ukáž. Alex, si taký skrytej miestnosti? Asi, hej. A tak to bude. Ty tu nesi? Bože. Jaro, ja som si objavil. Už neviem, kde si.
viem, kde si, buď tam, viem, kde si. Dobre. Ľudia, ja ho vidím. Ja ťa vidím, Jaro. Ja som ťa videl, jak si prešiel. To som mal vradiť. Fakt si ma videl? Hej, si prešiel cez také dvere, aké by. No teraz skáčeš, no teraz ideš. Si išiel tak z múdreho. Čom stojíš? Ty No? to nesi. Ja ťa vidím. A jak vieš, že som skákal? A teraz stojíš. Hej! Ty ma akože fakt nevidíš, hej? Čo mi ideš, head? Však ja som v tej miestnosti kde. Fakt? No. Pre chvíľkou si bol na stole. Nechoď preč. Ja tam nie som. Ja nie som v tých, čo za modrým je. Neskáč. Ach, ľudia, to je easy. Ja si asi tu tancujem. Jaro, ty si oproti mne. Fakt? Ty ma fakt nevidíš. Kukuk. Kde si bol? Kde si bol? Nepoviem. Však tu je Kevin. Ja som vyhral. A ja som... Idem počítať. Dobre.